Senické druholigové hádzanárky po niekoľkomesačnej prestávke vycestovali ešte v prvý oktobrový víkend na zápas do Pezinka. Tu prehrali o 2 góly. V nedeľu 11. októbra si v prvom domácom zápase v športovej hale zmerali Seničanky sily so súperkami z Trenčína. Bol náročný, je nás menej na striedanie a teda skončilo to remizou. Prvý polčas sme vyhrávali o 2 góle, potom sme spravili veľa chýb a nakoniec sme šťastní za remizu. Nemáme toľko natrénované, chýba tá príprava, nebola taká, ako by sme potrebovali, ale na konci sme to psychicky zvládli, podržali nás veľmi všetky tri brankárky a nakoniec aspoň jeden bodík máme doma. Trénovať začali zhruba pred mesiacom. Je nás pomenej, pretože sme aj mamičky, pracujeme, nemáme trénera, takže sa trénujeme sami, takže bolo to také náročné, no a trápime sa. A nejaký tréner vo výhľade nie je? Dúfam, že je, ak to pozerá, tak budeme radi, keď príde. Aj hádzanárske tréningy a súťaže znovu narušili sprísnené opatrenia pri hromadných podujatiach. Podobne ako ostatným športovým klubom a športovcom, zostáva senickým hádzanárkam opäť čakať na uvoľnenie opatrení.